Stop slovenský podcast. Takže čau, tu je Roman a ďalšia časť podcastu Krok vpred, do ktorého si volám hostí, ktorí mne môžu niečo povedať, ale hlavne niekomu, kto nás počúva. A môjim dnešným hosťom je Viktor Štefaňák. Viktor, čau. Dáme si tú pestičku. A Viktor, a ty máš na starosti, alebo pod palcom, alebo si založil niečo také, platformu, web, a informačnú, ktorá sa volá Zero to Hero. A keď začneme úplne, že simply, čo to je? Je to web, je to nejaký informačný kanál? No, je to určite web, Zero to Hero.sk, ale má to byť hlavne taká motivačná vzdelávacia platforma. Aha. Čiže keď si človek pozrie článok alebo rozhovor s niekým, ktorý je, jak to my voláme v úvodzovkách, hero, tak aby vedel jednak sa nejako namotivovať, že OK, tento mladý človek, baba, chalan, niečo robí navyše, robí veci navyše, hashtag. A zároveň aj, aby tam mal nejakú praktickú skúsenosť, že dobre, tento človek číta nejaké knihy, alebo má nejakého mentora, jak zostavuje prvý tým, čo vlastne robí, odkiaľ má prvé prachy. Čiže nech to nie je len taká, že motivačka a poď, dá sa to urobiť, ale nech tam je tá praktickosť. A robíš to z nejakých takých altruistických dôvodov alebo filantropických, že alebo je to business case, alebo čo by to malo byť? Akože osobne by som chcel, aby to bol business case raz, aby si to sám na sebe vedel zarobiť. Momentálne je to neziskovka a akože stále aj bude, ale momentálne ten cieľ není, že zarábať peniaze, ale skôr presne tej komunite niečo vrácať cez našich parťakov v networku, našich ľudí cez campus coworking a ich kamošov v odzovkách a investorov, podnikateľov, odozdávať tie skúsenosti späť na začiatok mladým. Stredná, vysoká škola. Takže asi tak. Čak všetci čítame všelijaké motivačné knižky a pozeráme na YouTube všetky možné masci, video, how to become rich, a neviem čo. No. A čo som bol na tvojej stránke, zerotohero.sk, tak som videl, že to sú také reálne príbehy, normálne Slovákov, že nie je to také, čo ja viem, Vlk z Wall Street, a nie je to Kiyosaki, a nie je to, čo ja viem, Elon Musk. Jo. Ale sú to normálne chalani alebo babi z našeho prostredia a sú to také nejaké vzory reálne pre chalana z Kysúc alebo z Prešova, že dá sa to aj tu, hej? Hej, no presne to je tá idea, že chceme, aby ľudia hlavne z regiónov videli, že dobre, tak nejde to len v Bratislave a v Košiciach, ale aj ľudia v Spiskej Belej a v Senici a v Snine majú nejaké vlastné projekty a poďme ich vyťahnuť, poďme o nich hovoriť a poďme zistiť, že prečo to ide aj v takomto menšom meste alebo dedine. Samozrejme, že keď niekto z Bratislavy, tak však aj o ňom napíšeme a spravíme s ním rozhovor. A paradoxne, keď robíme nejaké road show alebo stretnutie s tými ľuďmi, tak je to práve v Bratislave a v Košiciach. Lebo však v tých hlavných mestách sa niečo deje, ale áno, že má to byť hlavne o tých ľuďoch, ktorí sú reálni, ktorí ešte ako keby nie sú tá prvá liga biznisová, nezarábajú desiatky tisíc eur alebo 100 tisíce, ale kľudne aj pár peňazí, robia to rok, dva, tri, ale snažia sa niečo robiť navyše a aby to CVčko ich bolo zaujímavejšie a ten život tiež bol taký nejaký iný. Jasne. Jak nalinkovaná. A Viktor, jak sa stane, že jedného dňa sa Viktor zobudí a máš veľa voľného času, tak teraz ideš spraviť takýto web, alebo jak sa k tomu dostal, že spomínal si Campus Cowork, čo v poslednej dobe nejak všetci ľudia v mojom okolí hovoria o Campuse Cowork. Vyzerá, že to je fajn miesto, nejaké inšpiratívne. Výborné miesto. A chodí tam veľa ľudí, ktorí majú také drive a chcú niečo dokázať v živote. Jak sa ti to stalo, že najprv si chodil tam a videl si, že sú tam ľudia, tak idem ich dať dokopy, idem o nich písať? Alebo tá prvotná iniciatíva, tá prišla odkiaľ? No, Dušky Dufek, čo je vlastne jeden z zakladateľov Campusu, a Peťo Dendis, mali ešte s Mišom Tomekom Slovak Startup projekt. Tiež taký, že
oni sú extrémne nadšenci a takí ambasádori biznisu a Slovenska a poďme do zahraničia a ukázať, že aj na Slovensku vieme robiť veľké veci. A Slovak Startup presne o tom to písal, že mali sme technologické témy a predstavovali sme slovenské projekty, bolo to čisto po anglicky, aby keď človek v MIT alebo v Stanforde chcel zistiť, že či sa deje na Slovensku niečo v startupe, tak si pozrel Slovak Startup a tam videl pokrytie akéby tohto tech. Chalani ma zavolali, že my sme sa poznali už cez nejaké iné projekty alebo aj spolupráce alebo stredné školy, však Bratislava je malá. A Peťo Dendy sme tam vtedy zavolal na stredko. Tak sme, ja som s nimi chcel robiť a chcel som sa pohybovať v tej komunite kempusáckej, lebo mne sa to extrémne ľúbilo, všetky tie coworkingy a startupová scéna. A tak sme spolu riešili ten Slovak Startup a potom sme sa bavili, že ten Slovak Startup ako keby stále nenašiel tú nejakú svoju silu, jak sa rozbehnúť, ale to Zero to Hero začala tá myšlienka vznikať v tom, že campus prvý, campus Mlyny bol v Mlynskej doline, asi 200 metrov od intrákov a Dušan videl, že do campusu chodí extrémne veľa mladých ľudí, Mišo Tomek zase písal články a tiež mal spravenú akoby tú prehľad tej slovenskej scény, čo sa o čom píše v HN-ku, v Trende, vo Forbese, v týchto magazínoch. A hovoríme si, že o týchto kurča, o týchto ľuďoch, ktorí majú proste strednú výšku a stále sa nejak boria na začiatku, takže o nich sa keby nepíše. A už v tom roku 2016, 17, 18 to podnikanie išlo viac a viac do popredia a viac a viac ľudí skúšal tieto projekty. Že poďme sa trošku na nich zamerať a poďme možno o nich písať, poďme vyťahnuť nejaké príbehy už len ľudí, ktorí tu nasedia v kempuse a chodia sem každý deň a skúšajú a poďme takto inšpirovať mladých ľudí. Čiže to bola nejaká prvotná myšlienka a viem, že vtedy kempusáci mali nejakú uzavretú skupinu pre študentov presne z tých intrákov, čo tam majú a stále budú mať asi sedenie zadarmo. From Zero to Hero a hovorím, že chalám, že cool názov, že však poďme ho nejako použiť. Tak sme sa nejak tak zhodli minimálne na tom názve, že tá skupina je dobrá, tak sme to len upravili, že sme to From odsekli, tu sme dali ako dva a From Zero to Hero, krásny názov, poďme o tom písať, síce po slovensky s anglickým názvom, ale tak nejak to vzniklo, čiže hej, taká pro bono aktivitka a ja som iba šťastný, že mi to umožní situácia s tom venovať. Popri iným veciam je to fajn. Viktor, ty si hovoril, že ten prvý campus bol na Mlynoch, tam sú najväčšie internáty asi na Slovensku, neviem koľko ľudí tam žije, asi 5000 alebo 8000. Asi aj si v tej komunite mladých. Ja som bol trochu v zahraničí a potom už som nenabehol. Ja fakt žijem v takej svojej bubline, že my sme v tejto kancelárii a cez internet máme klientov a mám partnerov v zahraničí. Ale ty hovoríš mená, vôbec nič, mne to nezapína. A to je veľká chyba moja, pretože treba mať network. Ale mierim, čak aj k tomu sa dostaneme, k tomu networku. Ale neviem ani, kým som nezačal robiť tento podcast, aj neviem, akí sú slovenskí študenti alebo mladí. Viem, že chodia na pohodu, viem, že chodia na grape, viem, že majú telefóny a nejak sú oblečení. Ale ty si v tom kontakte medzi nimi. A sú, akí sú šikovní, alebo sú flákači, sú takí, že chcú predávať na Instagrame bundy a za to si chcú kupovať moje a rýchlo to obúchať a zase niečo predať, alebo sú... Čo sú zať? Vieš, no ja si to stále hovorím, že či to zase nie je len naša bublinka kempusácka, alebo všetkých týchto startupových scén, že dobré, že my keď sme boli na strednej, tak vtedy čo, nikto nechcel podnikať? No možno chcel a možno to ľudia robili, len nebol ešte Instagram v 2008 a 2013 to až tak nefičalo, takže sa o tom možno až tak nevedelo. A teraz zase, ja keď som v kempuse, alebo v inom coworkingu a vidím tých akčných ľudí a s Jurom Kováčom z Rozbehni sa tiež sa pohybujem po Slovensku, tak ťažko povedať, či ich je viacej, ak ich bolo kedysi, alebo len teraz vďaka tomu, že tie social media sú silné a presne sú organizovaní, viac sa o tom hovorí a píše, že zrazu mám pocit, že každý druhý mladý 20-ročný má nejaký projekt alebo biznis.
A bol som z toho najskôr taký až vystresovaný, že wow, že tak ja mám 27, 8 vtedy, teraz 31. Aha. A že prečo, kokos, ja nič nerobím, že on má 20 a už je Forbes 30 po 30, plný zoznam ľudí. Aha. Takže asi to bude len taká tá naša bublinka, že tam tých ľudí vidíme. Verím tomu, že tak není, ale stále, keď ideme na strednú školu, hoci kde, Bystrica, Poprad, Senec, tak je tam proste tých pár akčných. Potom veľká skupina, jak hovorí Juroková, že neprebudení, čo sú takí, a ja som bol tiež neprebudený, že som vedel, že raz niečo asi budem chcieť viacej, ale ešte som bol na strednej a neboli možno okolo mňa také vzory, alebo niekto by ma z toho vyťahol. Čak to, no. No, takže som bol neprebudený a potom sú tí flákači, takže stále si myslím, že to takto nejak funguje, že proste tí akční už niečo sa snažia, robia, majú debatné krúžky a študentský parlament a čo boli pre mňa vždy blbosti a no, neviem, jak to je teraz, ale proste ma to nikdy nelákalo, ale teraz proste majú aj možnosť toho nejakého vlastného biznisu, projektu a potom je tá stále veľká časť neprebudených, čo možno vďaka takým projektom, jak Zero to Hero sa k tomu dostanú rýchlejšie, lebo ja keď som bol na strednej, tak sa u mňa asi také niečo nedostávalo, že je akoby aj iná šanca niečo sa realizovať, skúsiť vlastný biznis. Takže, ale sú stále mladí, naivní, majú takže pre 30 plus ročného človeka čudné otázky o biznise a také fakt milé naivné nápady, ale je to mega. Viktor, ja som bol neprebudený, neviem, či ja som prebudený, ja mám 40 a ja viem, že ešte do 33 ešte som fakt nejak nebral život vážne. To je asi 2 roky čas. No, a ono to není nikdy neskoro, lepšie je samozrejme, že skorej, keď nejak pochopíš, ale asi to je tam, že kedy začneš sám seba brať vážne. Aha, okay. Vieš, že v tom živote, že, no. že keď uveríš, že čak aj ja môžem niečo robiť, aj nemusím len hlúposti robiť, alebo iba tak, že to je asi iba v telke, že dá sa. No. Ale to je asi o každom z nás, že kedy pochopí. OK, ale tak není to také, že akéby, že chceš dospieť čo najskôr a zároveň nechceš dospieť nikdy? No ja myslím, že som nedospel ešte. Ja sa tak tvárim, skôr telo ti dospieva, ale vo vnútri som ja tak asi 19 ročný ešte stále. No, mega. A samozrejme, veľa ľudí chce podnikať. No. Innovation, entrepreneurs a čo ja viem, startups, všade to teraz aj so školami, čo robím, tie odbory sa tak volajú. Aha, okay. A myslíš, že podnikanie je pre každého? Stretávaš, ty si tam voláš hosti, šelikoho, kto šeličo má. No. Ale ne každý, kto chce podnikať, má podľa mňa aj také, že morálno-vôľové vlastnosti. Lebo to je taká špeciálna fajta ľudí. To není, veľa ľudí sú radi, že sú v zamestnaneckom pomere. Sú ovečky a sú pastieri. Ne každá ovca môže byť pastier. No. A ne každý pastier môže byť ovca, preto je pastier. No. A tá otázka moja je, že pre koho je podnikanie? Alebo predpokladám, že ľudia, čo chcú mať startup, není ich finálna destinácia, že peniaze. A keď je, tak je to celkom plitké, lebo čo ja viem, takto ti to Viktor nakreslím. Chodíme do školy, aby sme chodili do roboty. Do roboty chodíme, aby sme mali peniaze. No. Ale peniaze nie je ten ultimátny gól. Ultimátny gól je podľa mňa, že máš nejaký spokojný život. Hej. A ten spokojný život znamená, čo ja viem, že máš rodinu, máš nejaké slobodu, máš dostatok času. A podľa mňa ten Forbes, jak sme sa o ňom bavili, to je čisto o tých peniazoch asi viac menej podľa mňa. Furt sú tam nejaké rebríčky, ak je kto bohatý. Ja som ich dokonca odoberal, ale som to zrušil, lebo ja som bol už deprimovaný z toho, že furt nejaký rebríček top 100 in Mexico a top 100 in Europe a na Slovensku a v Čechách a Kellner a čo ja viem, to tam všetko bol. Že, tak tá otázka, aby som aj tebe dal priestor, je, že a pre koho je podnikanie? Pre koho je ten startup? Čo majú oni spoločné, všetci tí hostia, čo si ich tam voláš? Tak to sú väčšinou takí jemne naivní alebo takí rojkovia ľudia, ktorí presne majú nejaký sen, že chcem niečo zmeniť, chcem mať lepší život, chcem zmeniť ľudí okolo seba, niečo vyskúšať. A presne, že tie peniaze, tak sú aj takí, ktorí hovoria, že dobre, ja
chcem byť milionár a úplne tam vidím jedného nášho spoločného známeho z campusu, ktorý proste hovorí, že to je môj ultimátny cieľ, ale zároveň robí obrovské veci, alebo teda aspoň sa snaží. A bol v Amerike, v Kalifornii a proste z takého biznis prostredia, takže, ale videl si na ňom ten drive, že proste nejde robiť blbosti, ale že dobré, že to Ferrari tiež môže byť nejaký príjemný cieľ a zároveň chce robiť veľké veci. Ale hej, väčšina tých ľudí je takých, že chce len proste niečo skúšať, niečo štve, koľko z niečo nefunguje, je zlý festival, zlá hudba, zlé vzdelávanie niekde v regióne, chce poslať ľudí do Dánska a proste sere ho to, že to nejde. Takže to sú skôr takí ľudia, čo ich niečo štve. Že okej, poďme to zlepšiť, poďme to vylepšiť, nelúbi sa mi to a proste takí tí hľadači vylepšení, maximalizácie toho, jak to tu môže byť. Kámoš tiež miloval poriadok a stále ho miluje. Založil upratovaciu firmu a proste chce mať upratovaciu firmu na svete. A nie je to startup, ale chce mať proste kvalitný biznis, ktorý ho bude živiť a ktorý bude prinášať pridanú hodnotu okoliu a ľuďom, ktorí si jeho služby kúpia. Takže aj my v Zero to Hero nehovoríme, že podnikanie je pre každého, každý má podnikať. Ale je fajn, keď si to veľa ľudí vie odskúšať a zvlášť, keď si na strednej a na výške, keď máš menšie záväzky a keby ešte nemusíš presne tak rýchlo dospievať, lebo za teba financuje veľa vecí rodina, štát. Keď máš šťastie, že máš rodinu, keď ne, tak aspoň štát ti nejako vie pomôcť. A potom závisí, že aký štát, ne? Hej, a takže že podnikanie určite nie pre každého, ale je fajn, keď si to veľa ľudí aspoň vie odskúšať na nejakom vlastnom projekte, alebo keď má proste presne ten 9-to-5 job, 9-to-5, a popri tom si skúša nejaký svoj, aspoň nejaký komunitný projekt, že zapojí susedov do niečoho a niečo vymýšľajú. Je to mega realizácia. A Viktor, ty si taký cool host, tak ja ti poviem cool príbeh. No. A každý podnikateľ alebo kto chcete mať startup, tak sa zamyslite nad tým. Určite vám to pôjde a choďte do toho, keď si spomeniete v mladosti, že máte nejakú historku, keď ste malé dieťa, alebo 10-ročný, 6, 8, keď ste niečo predali, alebo niečo vymenili, alebo niečo. Lebo to znamená, že tam ste vy sami pochopili bez toho, aby vám to niekto podal, že dokáže to fungovať, že niečo spravíte a za to niečo dostanete. Okay. A moja cool historka, teraz to dojde. No, keď som mal 6 rokov, a ešte som to tu nikdy nehovoril, a tak som našiel môjmu otcovi porno časopisy. Prvá trieda, základná škola. Vystrihol som odtiaľ tie obrázky, nebolo to nič hardcore, to čierno-biele to ešte bolo. No. Bol to v roku 90, to je jedno. Mám 79, som sa narodil, 6 rokov, vypočítajte si. A 85. No, 85, 80, prvá trieda, tak to bolo. Viem, že za 2 koruny, za 5 korun som to predával spolu, že ako v prvej triede chalani. Ale došlo sa na to, prúser jak hovado, aj som dostal bitku. Tak to boli moje podnikateľské. Topka. Ale som to tam tak pochopil, že niečo spravíš a máš nejaký produkt, ktorý tá druhá strana chce, ktorý by mohol ísť. Levne kúpiť, raz ho prodať. No, a je to veľká industry, celý porno priemysel. A druhý taký, viem, a mohol som tam zostať. A druhý taký milník, viem, že otec ma zobral od babky, sme doniesli paradajky na trh. Nemali sme povolenie nič a bol tam na miletičke ešte prázdny stánok, nebolo to také plné. A ja som sa strašne hambil, to som mal asi 10 rokov. A 6 korún, alebo koľko, 8 korún, tak sme mali, že posáčko. Kilo paradajok. Ale tam som to tiež pochopil, že keď niečo spravíš, že tam to tak funguje. No. A tým chcem povedať, že všetci, čo ste niečo takéto, máte taký zážitok, ste vymieniali niečo, alebo predávali, alebo proste tak. A tak máte možnosť, alebo byť šancu úspešný aj v tom startupe, lebo ste to ochutnali, tú esenciu. Tak ten sales a predaj kadečoho je asi úplne špecifická vec, lebo presne víš, že niektorých chalanov, že šmelia auta, kúpim v Nemecku lacné, tu ho predám a proste mám na aute liter 2, 5. Je to podnikanie, není. Vieš, niektorí ľudia presne takto šmelia celý život a majú sa dobre, nerobia akéby, že nejaký sofistikovaný, brutálny startup, bový biznis. A ten sales
Ale zarábanie prachov, že to posledné dva roky nad tým uvažujem, že to je v podstate taký zvláštny skill, čo podľa mňa veľa ľudí nemá. Otázka, či sa ho dá naučiť. Dá sa naučiť, akože, že zarábať peniaze, keď nemáš ten sedliacký rozum, alebo že si nevieš spočítať, že 1 plus 1 je 6. Alebo proste nevidíš tam tú oportunitu, že dovezem kontajner kokos silikónových hodiniek a dobre, dám do toho 5000 eur, ale viem, že na tom predám a zarobím 25. Že to je akoby tiež taký, tak je to podnikanie? Neviem, to je také zase niečo iné. Lebo aj to, čo si povedal s tými časopismi, že to je skôr taký proste, že nejaká taká, čo ťa asi niečo tak v hlave, nejaké kurvitko, ale neviem. Jak by som to nazval, ale to ťa nejak ženia, že toto asi musíš mať v sebe. Že chceš niečo predávať a šmeliť a skúšať vymýšľať. Vedľa v kancelárii sedí a majú fakt výsledky dva chalani a jeden je z Huncoviec pri Poprade dedina a hovoril, že on šmel nejaké mikiny a druhá vec, že robil, kúpil tabak z Ukrajiny, strašné kilá, čo ja viem, 20 kg mu to došlo a roloval z takého somára, oslika, od poddetka mal cigarety. No. A trvalo mu toto zlo asi 3 mesiace alebo pol roka, až mu policajti došli zaklepať, že niekto tu šmeli cigarety, či o tom nevie. A druhý, tiež dobrý salesák, bol nejaký, on je z Popradu, cirkus tam bol v Poprade a dával cirkus za stierače nejaké, že plagáty, také malé leaflety. No. A on to bral a predával to svojim kamarátom rovnako starým, jak lísky do toho cirkusu. Aha, okay. A majú výborné predaje. Čiže sales, či sa dá naučiť, asi musí to byť trochu v tebe, no. Ale dá sa to naučiť jak tanec. Vieš, to sú normálne kroky. Keď máš nejaký začiatok, úvod, nejaký icebreaker, potom sa pýtaš nejaké logické otázky, potom dáš nejakú čávenú prezentáciu, potom počkáš na to prvé nie alebo prvé áno, potom on má nejakú námietku, ktorú vyrazíš, potom zase dojdeš nejaký follow-up. Že tréning. Ale asi v základe to musí niekto mať. Každopádne poďme naspäť Zero to Hero. Campus Cowork. Mal som tu Sandru Hemzovú a je to veľmi smutné, alebo ne, že smutné. Že tu volá Sandra, to je veľmi fajn, ale že Campus Cowork je v Bratislave. A že není aj inde, vieš. Že ľudia nemajú, ne, že šancu, ale že škoda, že v Bratislave alebo v hlavných mestách má všetku inteligenciu, školy, firmy, biznis, módu, divadla a čo máme, Gelnica, Dubnica, ty si hovoril, Spiská Bela. Nerozmýšľal si nad tým, že by ste mohli robiť čo ja viem, nejaké prednášky alebo nejaké happeningy, eventy. Týchto všetci, čo, asi ty si v tej komunite. No. A zobrať nejaký autobus a ísť dole voče s tým, že a sme tu a teraz vám to vysvetlíme. Akože je to krásna predstava. Poďme do regiónov a tak musíte niekto zaplatiť. Akože to je... My, keď sme aj so Zero to Hero alebo aj s Rozbehni sa robili nejaké roadshow, tak sme sa snažili ísť do kvázi regiónov, ale stále tiež do Bystrice, do Košic a spoliaš sa na to, že tí študenti minimálne majú zadarmo dopravu, tak vie sa dopraviť z tých menších miest do tých väčších a že není všetko len v Bratislave a dojde na vlak a poď 5 hodín do Bratislavy, aby si mohol vypočiť prednášku, tak sme aspoň v Košiciach. Ale jasne, že to nie je ideálne. Ideálne by bolo mať nejaké malé klastre alebo huby, alebo proste zaujímavé krúžky presne v tých aspoň okresných mestách a združovať tam tých mikropodnikateľov a prinášať im tam hosti prednášky. A myslím, že sa to už deje, akože keď vidím tú mapu coworkingov a centier po Slovensku, tak už minimálne krajské mesta majú všetky nejaký zaujímavý priestor a už to aj pekne vyzerá dizajnovo, už to nie je len nejaká mŕtva stolička a stolík a je to také celé sterilné, ale už sa tam snažia mať proste niečo na stene. A nejaká tabačka v Košiciach. Presne. Akože funguje to už aj v Poprade a v Mikuláši a v takýchto mestách v Žiline. Včera sme boli v krásnom priestore. Takže je to OK, ale že už také, že ešte menšie mesta, presne Spiska, Bela, Gelnica a Rimavská Sobota. Otázka, že či je ešte tam, že akéby, že pre koho, že či tí akční ľudia už neodišli z toho mesta. A možno keby tam presne boli takéto aspoň jedna miestnosť, ktorá by bola pekne zaradená a s nejakými dobrým Wi-Fi a dobrou kávou a nejaké kukisky a neviem, že príde sem pracovať, tak
tak tí ľudia by mali, aspoň by sa poznali v tom meste a mali by tendenciu tam ostať a pracovať na tých svojich veciach odtiaľ. Ale zase ťažko povedať, že či sa to už nejakým spôsobom nedieje. Ale tak my, keď chodíme za tými stredoškolákmi, aspoň do tých väčších miest v regiónoch a vidíš tam tú akčnosť. Proste na východe Prešovčania, Košičania, to tam za nami chodili teraz naposledy, že 13-roční ďakovali, že sme tam prišli a že videl tam nejakú prednášku, zaujímavý workshop, niečo sa dozvedel, že jak otestovať nápad za 100 eur, za 100 hodín, jak nerobiť hneď logo a zakladať firmu za 5000 eur, ale možno najskôr spraviť nejaký MVP produkt, nejaký minimálny prototyp, ktorý si viem ochytať, na neho získať prvých zákazníkov alebo aspoň spätnú väzbu, pracovať s tým. Čiže to je super. Viktor, skočím ti do tohoto. Čakaj, ja sa chcem niečo naučiť. To MVP produkt, čo to je? Prototyp po slovensky. Minimal Valuable Product. Aha. Čiže nejaká mikrovec, čo nejdeš hneď vyvíjať celé auto, ale spravíš možno na začiatku nejakú maketu. Alebo nejdeš kodovať drahú web stránku a spravíš jednoduchý landing page, kde len predstavíš pár slovami službu jedným videom, čo to vlastne je, a zbieraš možno e-maily. Čiže nejaká taká testovacia verzia produktu. Takže asi tak. No. Chápem. Veľmi dobre. Toto ma napadlo, lebo rozmýšľam na tým, že začnem prežívať. Vieš, aj vy napríklad, keď ste posielali tých ľudí do Škandinávie, tak hneď si nemala si celú agentúru a konzultantov na to, ale presne, že skúsme najskôr jedného človeka vyslať alebo len spraviť nejakú letakovú kampaň, že čaute, chcete do Dánska študovať a príde si 10 ľudí na prvý pohovor, ktorý máš u mamky v kuchyni a zistíš, že dobre, z tých 10 ľudí dvaja sú ochotní mi dať aj 60 eur za to, tak to je akoby to MVP-čko, že nájdeš hneď kódovať stránku a obvolávať dánske školy, ale možno spravíš len jednoduchú kampaň na Google alebo Facebooku, že počtúvať do Dánska, zistívace info, či sa niekto chytí. Presne. Dojde ti 10 ľudí a už zistíš, že OK, tak 10 ľudí, z nich viem od troch získať reálne euro a to sú moji prví potenciálni zákazníci. Ďalšia story, Viktor. Jak sme začali? Očkaj, ja ti poviem. A začali sme v Dánsku, v knižnici. Okay. A Dáni, jak to je taký, oni sú takí dobrodinci, alebo jak by som to povedal, tak tam bolo super kopírka, fakt, že veľký Xerox, farebný, super Wi-Fi. No. My sme tam riadili tú našu kvázi kanceláriu asi rok. Jak sme odišli odtiaľ, tak tam spoplatnili už tú kopírku. Fakt sme tam minuli, to bolo strašné. Vtedy sa prihlášky robili ešte v papierovej forme. A my sme chceli, aby to bolo dobre, tak farebná tlač a tak. Potom si pamätám to MVP, ak si hovoril, tak my sme marketing, ja som išiel do Avionu pred IKEA. No. Každému som dal letak, že IKEA Dánsko, to som tak bol nastavený, ne? Že Švedi, Dáni, to je to isté. Dal som tam každému zastierať Skandinávian Study. A dokonca som to nechal aj v IKEA, tam, jak majú tie ceruzky zastruhané, tak tam bol taký fajn oný, tak som im tam dával letačiky, potom došiel telefonát z IKEA, že ešte raz, že nás dajú na nejaký súd. A čiže hovoríš z praxe, netreba rovno nakúpiť tovar, kamiony za, čo ja viem, 6000 eur palety a snažiť sa to niekomu predať, ale možno spraviť stránku, či to vôbec funguje a keď to funguje, tak sa potom do toho pustiť. A možno tak na záver ešte naspäť k tomu Zero to Hero. Ty máš svoj job, ktorý si v sales. A že čo ťa motivuje k tomu, aby si sa... Čak, sales to je asi telefón, to chodíš za zákazníkmi, si v aute, robíš na seba, keď tomu investuješ nejaký čas, tak máš asi k tomu aj exponenciálne plat alebo odmenu. Mm-hmm. Čo ťa motivuje k tomu, že aby si, čo ja viem, po večeroch ešte zháňal hostia z druhého Slovenska, že poď mi tu natočiť podcast, alebo pôjdeme napísať článok, alebo... To je extrémna vášeň a potreba odostávať niečo ľuďom späť. A ja keď som bol na výške a videl som tam prednášať nejakých ľudí, tak si hovorím, že to tam raz budem stať, ale kým nebudem mať tie skúsenosti, vedomosti a niečo za sebou, tak to nechcem robiť. Ale nejak tak jemne k tomu smerujem, že proste chcel by som tým mladým cez niekoho alebo cez mňa odozdávať skúsenosti, nejaké rady a nejakých smerovať. A ja som to na strednej možno úplne nezažil, tak si hovorím, že čím skôr začneš a teraz to vidím. A to je,
to je do pytla taký ten začarovaný aj tak kruh, že aj nám hovorili mámky, že učte sa jazyky a sereš na to. A teraz zistíš 25-ke, že si mal zadarmo francúzštinu 4 roky na strednej a sral si na to. Aha. A teraz sa to proste chceš naučiť a už nemáš na to kapacitu mozgu. Ani mozog, musí sa to ešte platiť 10 eur do učovania. Ne? Čiže to je neuveriteľné a furt mi hovorí kamoš Mišo Duchoň, že Viki, a chcú to tí mladí? Chcú, aby si ich ty vzdelával alebo aby ste im vyhovorili niečo o tom biznise a podnikaní. Takže no podľa mňa nechcú to všetci, ale niekomu to pomôže, tomu neprebudenému určite, lebo ja sám som bol taký a keby mi vtedy, keď som mal 17-18, už niekto ukázal aj nejakú inú cestu, že nemusím len presne skončiť výšku a ísť sa zamestnať do nadnárodnej firmy, tak rád by som o tom vedel, o tej príležitosti. A paradoxne tak nejak to vzniklo, že dobre, na finančné poradenstvo všetci často nadávajú, ale tajne mi to ukázalo nejaké prvé také šance, že dá sa živiť aj sám. A potom work and travel v Amerike 3 leta po sebe, tak tam zrazu vidíš tiež úplný svet a hovorí si, že koko, že tak táto Amerika je mega. A som ja oslovila a vždy to bol môj sen. A potom vidíš na Slovensku, aké sú oportunity a príležitosti, tak si hovoríš, že koko, že tak skús to. Čiže toto je, preto to chceme robiť to Zero to Hero a verím, že to bude ešte raz a akože bude pribiedať skôr tých aktivít na podporu toho biznisu a podnikania, lebo školstvo asi sa nepohne týmto smerom nejako viacej a my, alebo teda tá objednávka musí prísť akoby aj z dola a my chceme byť tiež jedni z tých, ktorí dávajú niečo späť tej komunite a tie skúsenosti posúvajú. A presne, aké vidím Dušana Dufeka, jak proste on nadšene rozpráva o tých mladých a aké sú pre nich príležitosti a ak ich vieme spájať s investormi, ktoré majú 10 až 100 tisíc milión v portfóliu a chcú rozdávať mladým ľuďom projekty. A vieme, že tým budujeme proste nejakú masu ľudí, ktorá za 5-10 rokov, keď bude v produktívnom veku, tak vie proste zase tej krajine dávať niečo. Takže to je podľa mňa to, prečo to chceme robiť, že aj bez nejakého nároku na honorár chceš ísť do Košíc 18 hodín, lebo je to strašne ďaleko a chceš sa tam s tými mladými stretnúť a potom ideš naspäť ešte v ten deň a je to ale mega, lebo potom za tebou presne dojdu tí 2-13 roční chlapci a jedna 17 ročná baba, ktorá ti povie, že aké super, že ste sem prišli a dobre, sú to traja ľudia, ale zase aj hovorí Duša, že kokos, keď aj kvôli tomu jednému tam prídeme a ten sa akoby obráti na túto cestu a bude si chcieť vyskúšať nejaký biznisik, tak super, lebo ten človek za 10 rokov bude dávať možno prácu, ja neviem, celému regiónu, keď tam postaví nejakú fabriku, alebo vyskúša niečo nové a niečo naučí a vďaka tomu oveľa rýchlejšie dospeje, takže to je... Alebo, to je výborné. Možno jemu nemusí iba stavať fabriku, možno jemu dáš chuť do podnikania a to určite vieš, že podnikanie to je také podobenstvo Boha najbližšie. Oh. Viktor, to kvôli tomu, že Boh je kreator a podnikateľ kreuje. Hej. A podniká akcie, robí. No. A je to veľká sloboda. Čiže z toho malého chlapca sa stane podobenstvo Boha. A skvelé. A máte určite nejakú web stránku, to je zerotuhero.sk, Instagram máme. Tiež, 02hero.sk. Skvelé, dáme to do descriptionu pod video. A môjim dnešným hosťom bol Viktor Štefaniak zo Zero to Hero. Díky, Viktor. Díky za pozvanie. Díky.